Žien včera v dome penzistov v Petrovci usporiadal tradičnú batôžkovú zábavu. Členky spolku Petrovských žien aj tohto roku zorganizovali zábavu, na ktorú pozvali aj hostky, 4 predstaviteľky z ďalších 12 príbuzných spolkov z celej Vojvodiny. A to Skulpína, Hložian, Magliťa Kisáča, Pivnice, Silbaša Lalite, Padiny, Kovačice Ľuby, Selenče a Dobanoviec. Ženy sa zabávali, hodnotili prinesené batvošteky a tak pri hudbe Samuela Kováča a speve Jarmily Bohušovej strávili nedeľné popoludnie. Nechybovala pritom ani chutná svadobná kapustnica. Minulého roku spolok Petrovských žien touto zábavou si pripomenul až 90 rokov organizovaného pôsobenia žien v Petrovci. Ako je to už tradíciou v spolku Petrovských žien, varievame svadobnú kapustu, tak bude aj teraz na batvoškovej zábave. Potom sme prichystali také symbolické batvošky. Bude program. V programe budú účinkovať naše členky, pretože oslavujeme tento celý rok, 10. výročie, tak taký kratší program sme pripravili. A ako darček k 10. výročiu naša známa speváčka Jarmila Bohušová nám bude spievať a jej hudobníci budú nám hrať na dobrú náladu. My batôžkovú robievame tradične vo Vrbare, ale teraz je sieň zaujatá, tak nám penzisti vyšli v ústrety. Takže by som sa im aj touto príležitosťou chcela poďakovať, že batôžkovú vlastne môžeme tohoto roku robiť v dome penzistov. Oslovili sme aj predsedníčku spolku v Kisáči, predstaviteľky spolkov z Lalite a Pivnice a poprvýkrát i spolkárku z Dobanoviec. Pre dnešnú batôžkovú zábavu z toho slaného jedna naša členka prichystala slané kýfle. A z toho sladkého máme viacej. Máme tu taký starodávny recept kukuričné buchty. Potom máme šúšťovníky, herovky, salovky s lekvárom aj s makom. Čo očakávate od tohto ročnej zábavy? Tak vidím, že sú tu ženy aj z Banátu, aj zo Sriemu, hádam prídu z Báčky, takže ako aj vždy, keď sa takto stretneme, podebatujeme, porozprávame sa o tom, čo je za nami, čo je pred nami, teda sú tu aj nové idei, dohovárame sa. A my ako Kisáčanky, my rady chodievame do Petrovca, Petrovčanky sú naše prvé susedy, takže aj keď nás niekedy nepozvú, my prídeme, keď majú nejakú výstavu alebo nejakú prednášku, tak sme tu. A my sme si prichystali všeličo. Prichystali sme si chlebík, klobásu, slaninku, to všetko, čo sa nosievalo do poľa. A taktiež sme si prichystali aj makové buchty na pare. Potom sme doniesli svadobný koláč a všelijaké sladkosti iné. Ako môžete zhodnotiť takto spoluprácu so spolkom Petrovských žien? No, môžem vám povedať, že sa zúčastňujeme tu už každý rok. Veľmi sa tešíme každému stretnutiu a veľmi nám je pekne. A aj samému spolku želáme ešte mnoho úspechu. Už dlhšiu dobu sme sa nestretli, nemali sme teraz také aktivity. Bolo však v Padine, ale všetké spolky tam neboli. No tak dúfam, že sa tu stretneme, sa porozprávame, dobre sa zabavíme a ako aj vždy v Petrovci nám vždy bolo pekne. Aj vy ste priniesli nejaké sladkosti, nejaké zaujímavé? Áno, priniesli sme aj slané, aj sladké, aj pivnickú klobásu, takže aj pivnický chlieb, tak z každého po trošky. Dneska sme pririchtovali taký jeden chlebík, po prvý raz chlebík, čo sa nosilo do poľa. Troška obarenie vajíčka, krumple obarenie, klbásku, škvarky, to, čo sa môže v poli jesť. To sme pripravili, tak nám vraveli, da sú to batošťoky pre pole. Tak sme to pripravili, trocha koláče aj takvo. Vy ste tu ako spolok prvýkrát v Petrovci. Ako sa vám tu páči? Krát mne sa veľmi páči. Ako môžete zhodnotiť spoluprácu so spolkom Petrovských žien? My sme teraz na počiatku, tak si cítim, že to bude veľa lepšie za ďalej. Ja veľmi ťažko slovensky rozprávam, aj veľmi ťažko rozumiem, ale my sme Slováci, ale viac sa slúžime so srbským jazykom, tak veľmi ťažko slovensky rozprávame. Ale sa usilujeme, aby boli rád, že by sme sa čo viacej družili, či ako sa to povie,
so slovenskými dedinami, aby sme viacej prichytili aj slovenské obyčaje, lebo u nás sa pozabúdalo už veľa toho. Čím nemáš slovenský jazyk čistý, aj všetko, tak nemáme ani druhvo tak. Veríme, že sa tohtoročná batvošková zábava úplne vydarila a že sú organizátorky aj tentokrát spokojné. Želáme im však aj do budúca, aby sa im darilo, aby takéto vynaložené úsilie, ako i organizačné schopnosti nikdy nezanedbali. Šport.